Dobrý deň, vítajte pri podcaste Dozriedkava. Dnes sa budeme baviť o plúcnej arteriovej hypertenzii, ktorá je zriedkavá choroba. A v štúdiu vítam pána doktora Milana Luknára, prezidenta Slovenskej kardiologickej spoločnosti, ktorý pracuje aj v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb, na kardiologickej klinike, na oddelení zlyhávania a transplantácie srdca. Vítajte, pán doktor. Ďakujem, krásne ste to povedali. Ďakujem. Sa teším, že som si to zapamätala. Zložité. Keď sa povie plúcna hypertenzia, tak väčšina ľudí bude počúvať na tú hypertenziu, čo je vysoký krvný tlak. Ale čo je to vlastne plúcna hypertenzia? Je to presne to, čo ste povedali, je to vysoký krvný tlak, ale je to v plúcnych tepnách. Je to v tých cievach, ktoré vedú zo srdca do plúc krv, ktorá sa tam má okysličiť. Lebo plúca majú aj iný krvný obeh, ale toto je tá hlavná časť, na ktorú sú plúca stávané. Sú na okysličovanie krvi. Čiže je to vysoký tlak, je to jedna jediná fyzikálna veličina. Ako sa dá zmerať? Dá sa zmerať, nemáme na to možnosti také tzv. Neinvazívne, ako bežný vysoký tlak, keď meriame manžetov na ramene. Musíme to urobiť tzv. Invazívnou metódou katetrizáciou. To znamená, že musíme zaviesť katéter cez nejakú žilu do srdca, do pravej predsene, pravej komory a do plúcnej tepny a tam ten tlak môžeme priamo zmerať. Všetky ostatné metódy sú len približné a nepotvrdia naozajstný nález plúcnej hypertenzie. Čiže doma to nezistíme? Doma to nezistíme. Zistíme to na špecializovaných pracoviskách len. Nie vo všetkých ambulanciách a všetkých nemocniciach. Čo spôsobuje plúcnu hypertenziu? Plúcna hypertenzia, ako ste povedali, je to vlastne fyzikálna veličina a tých vecí alebo tých príčin, ktoré spôsobujú plúcnu hypertenziu, je veľmi veľa. A ja to hovorím tak, že ako červená farba spája červenú hviezdu, krv a lúčný mak a momentálne aj nás, tak to sú všetko úplne rôzne veci, ktoré spája len tento jediný znak. Tak takisto to je to s plúcnou hypertenziou. Existuje množstvo chorôb, ktoré spája jediný spoločný znak a to je nález vysokého tlaku v plúcnej tepne. A potom tu máme plúcnu artériovú hypertenziu, ktorá je nejaký poddruh tejto plúcnej hypertenzie. Viete nám teda približiť ten mechanizmus vzniku? Áno, ešte sa vrátim trošku k tej predchádzajúcej otázke, lebo najčastejšou plúcna hypertenzia nie je vzácna vec, nie je to vzácny nález. My sa s ňou stretávame veľmi často pri chorobách tzv. Ľavého srdca, ako sú niektoré chlopňové chyby, ako je zúženie mitrálnej chlopne, mitrálna stenóza, alebo aortálnej chlopne, aortálna stenóza, alebo nedomykavosť týchto chlopní, alebo keď niekto prekoná infarkt myokardu, tak mu ľavá časť srdca, ľavá komora srdca oslabne a tieto stavy najčastejšie vedú k plúcnej hypertenzii. Potom niektoré choroby plúc, ktoré sa spájajú s nedostatočnou funkciou priedušiek alebo samotných plúc, alebo plúcna embolia, ktorá pretrváva dlhodobo. Tieto všetky stavy spôsobujú plúcnu hypertenziu. Plúcnu arteriovú hypertenziu spôsobujú stavy, ktoré poškodzujú tú arteriálnu, tú tepnovú časť plúcneho riečiska. A my vlastne presne nevieme ani prečo to vzniká, pravdepodobne to má nejakú genetickú predispozíciu, na ktorú nasadajú ďalšie vonkajšie faktory. A tie faktory spôsobia to, že tie cievy podliehajú zužovaniu, k vazokonstrikcii. My to nazývame vazokonstrikcia. Ďalším mechanizmom je, že sa zmnožujú bunky v tých plúcnych tepnách a vznikajú tam drobné tromby priamo na tom mieste. Drobné tromby znamená krvné zrazeniny drobné. Všetky tieto mechanizmy spôsobia, že celkový ten priesvit plúcneho cievneho riečiska sa zmenší. Keď máte potrubie a máte malú hadičku, tu by ste prerezali, tak ich priesvit je diametrálne odlišný. Čiže z veľkého potrubia sa stane tenká hadička. A to kladie odpor tej pravej komore, ktorá tú krv tam musí napumpovať. A napumpovať do plúcnych tepien. Čiže ona vlastne vytvára ten vysoký tlak v tých plúcach. Ten tlak tam nie je sám o sebe. Ale pokiaľ človek má zdravú pravú komoru a tá sa prispôsobuje, tá potom, keď niekto cvičí, tak má veľké svaly, tak takisto aj tá pravá komora, ktorá musí vytvárať ten vysoký tlak, potom zhrubne. To sa volá hypertrofia. Čiže tá komora to dokáže chvíľu vydržať, ale potom ona nie je stavaná na to, aby dlhodobo vytvárala vysoký tlak. Tak potom zlyhá. A tí pacienti potom sa začnú zadýchavať, pacienti začnú mať opuchy dolných končatín, zväčší sa im brucho, lebo sa im zadržiava tekutina, chudnú, a čiže všetky príznaky pravostranného srdcového zlyhávania alebo zlyhávania tej pravej komory sa začnú prejavovať navonok.
Ale vy ich riešite ako kardiológovia, hoci je to plúcna arteriová hypertenzia, takže asi sa k vám už dostávajú v nejakom štádiu už poškodenia srdca? Je to tak, presne ako hovoríte. V niektorých krajinách plúcnu arteriovú hypertenziu riešia pneumológovia, lekári, ktorí sa zaoberajú chorobami plúc. U nás sú to kardiológovia. Je to choroba plúc, je to choroba, ktorá postihuje plúca, ale ten dôsledok tej choroby je postihnutie srdca. Takže preto vlastne kardiológovia sa tým zaoberáme, lebo dávame do vzťahu tie plúcne štruktúry so štruktúrami srdca a tie následky sú plúcne, predovšetkým to zlyhávanie pravej komory. Keď ste hovorili o tých takých príznakoch plúcnej arteriovej hypertenzie, tak oni sú celkom také všeobecné. A ako je to s diagnostikou u nás? Tá diagnostika je určite oneskorená. Tí pacienti sa diagnostikujú určite neskôr, ako by sme chceli. Predovšetkým preto, lebo to je veľmi vzácne ochorenie. Na Slovensku v súčasnosti máme okolo 200 pacientov s plúcnou arteriovou hypertenziou. Keď si predstavíte, že to sme 5 miliónový národ, tak to je naozaj veľmi malý počet prípadov, ktoré sú odhalené. Čiže je to vzácna choroba, tie príznaky sú, ako hovoríte, my voláme, že nešpecifické. To znamená, že sa vyskytujú pri množstve ďalších chorôb, ako je veľmi častá chudokrvnosť, ako je veľmi často zlyhanie tej ľavej komory srdca po infarkte myokardu alebo pri hypertenzii tej systémovej, ktorú vieme merať manžetov. Tieto stavy všetky spôsobujú ten základný príznak, ktorým je dýchavica a ktorým je to, že ľudia nevedia výjsť, do schodov alebo nejaký väčší kopec a tá dýchavica sa zhoršuje a zhoršuje. Často postihuje mladých ľudí táto choroba a viete, že mladý človek v našej spoločnosti nemá právo byť chorý. Musíme byť všetci výkonní. Takže športovci by sme mali byť, takže tí ľudia častokrát chodia po mnohých ambulanciách, stále sa im nevie pomôcť, dokonca niektorí sa dostanú do ambulancií psychológov a psychiatrov. A tí až pošlú, kardiológovi, aby sa vylúčilo tzv. Organické ochorenie. To znamená to organické ochorenie také, ktoré naozaj má nejakú podstatu v zmene štruktúry od orgánov. V tomto prípade plúcnych ciel a srdca. Čo by stačilo spraviť takýmto pacientom EKG? Možno? Už keď sú v takom stave, že sa zadýchavajú? Áno, niekedy je to EKG, niekedy je to echokardiografia, niekedy je to odber krvi. My sa zamýšľame veľmi dlho, ako by sme napomohli diagnostike tohto ochorenia. A je to zložitá vec, pretože naozaj nemôžeme poslať každého pacienta, čo sa zadýcha, na katetrizáciu. To všetko sú vyšetrenia, ktoré jednak tá kapacita lekárov na to nie je stávaná, jednak sú tie vyšetrenia drahé a jednak tie vyšetrenia majú aj svoje nežiaduce prejavy. No nechcel by som si dávať len tak do tela dávať katéter, pokiaľ to nie je potrebné. Čiže ja to mám také... Ja som to tak, odstupňoval, že čo má vedieť človek, nehovorím ani pacient. Človek má vedieť, občan má vedieť, že keď sa zadýcham, tak idem lekárovi. Všeobecný lekár, ten praktický lekár, ktorý pacienta vidí prvého, ten má vedieť, že pokiaľ príde k nemu nejaký pacient, že sa zadýcha, tak má urobiť nejaké základné vyšetrenie na tie najčastejšie stavy, ako je odber krvi, či ten pacient nemá chudokrvnosť alebo nejaké iné bežnejšie ochorenia. A pokiaľ nezistí nič, pošle pacienta, ktorý sa dýcháva pneumológovi, to je lekár, ktorý sa zaoberá chorobami plúc a priedušiek, a zároveň aj kardiológovi. A kardiológ zase vidí, že či ten pacient, ten môže zobrať krv, v krvi sú niektoré také látky, ktoré vidíme, keď niekomu zlyháva srdce alebo je napäté srdce, tak sú tam vo vyššom množstve a kardiológ spraví echokardiografiu. A na tej echokardiografii sa častokrát tie znaky plúcnej hypertenzie nájdu, ale nájdu sa aj znaky iných typov plúcnej hypertenzie a dokáže sa rozoznať, že teda niektorí pacienti, nie všetci teda musia ísť na tú katetrizáciu, ale kardiológ potom odošle pacienta do špecializovaného centra. A tie centra sú preto, lebo tých pacientov je málo. A na to, aby sme vedeli veľmi dobre diagnostikovať a liečiť tých pacientov, tak ich potrebujeme koncentrovať do centier, kde sú ľudia, kde sú lekári, ktorí majú bohaté skúsenosti. A ktorí vidia, že toto môže byť on a toto nemusí byť on. Áno, ďakujem, že ste popísali cestu pacienta. Čiže nemali by sme sa nechať odradiť a povedať, vy máte nadváhu, schudnite. Vy ste žena, ktorá je v menopauze, to prejde. Mali by sme sa pýtať na tie odborné vyšetrenia, keď nám niečo je a trvať si na tom, lebo sa poznáme sami. Na druhej strane je to veľmi ťažká tá rovnováha medzi tú dôverou a medzi tým vyžadovaním si ďalších vyšetrení je veľmi krehká.
Že to je naozaj, to je možno, že to umenie v tej medicíne, aby ten lekár rozoznal, že toto je pacient, ktorý naozaj je obézny a zadýcha sa kvôli tomu a tu mi niečo nesedí, toho pacienta pošlem ďalej. A napojí sa na toho pacienta, ale ako ste spomínali, máme tu tie špecializované centra. Keby si nám približili, vy pracujete v jednom z nich a koľko ich máme na Slovensku a kde sú lokalizované a ako to tam vyzerá? Ako je to zorganizované? V zásade sú to 3 centrá na Slovensku. Ja pracujem v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb, kde máme 3 také zložky centier. U nás na oddelení zlyhávania a transplantácie srdca sa zaoberáme tou základnou diagnostikou a liečíme pacientov s určitými typmi plúcnej arteriovej hypertenzie. Potom je centrum pri oddelení vrodených chýb srdca, kde sa zaoberajú práve plúcnou arteriovou hypertenziou, ktorá vzniká v súvislosti s vrodenými chýbami a s chronickým tromboembolickým stavom, to znamená, keď sú tam zrazeniny v tom plúcnom riečisku, a potom je to pediatrická plúcna arteriová hypertenzia v detskom kardiocentre. A ďalšie centrum je v Staroslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb a to ešte jedno máme vo Východoslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb. No ako to tam vyzerá? Príjmame predovšetkým pacientov, ktorí nám pošlú rajónni kardiológovia, pneumológovia, reumatológovia. To sú lekári, ktorí sa najčastejšie stretávajú s pacientami, ktorí môžu mať plúcnu arteriovú hypertenziu. Čiže my ich objednáme. Tie objednávacie doby nie sú veľmi dlhé, lebo my vieme, že musíme robiť rýchlo a čím rýchlejšie toho pacienta zachytíme, tak tým rýchlejšie mu vieme pomôcť a tým ľahšie vieme predĺžiť jeho život a skvalitniť ten život. Že my tých pacientov vždy vidíme na ambulancii, tam si urobíme taký základný screening, alebo ako by som povedal, základné vyšetrenie. Určitú časť pacientov vieme povedať, že tí nebudú mať tú plúcnu arteriovú hypertenziu, to je tá forma, ktorá nás najviac zaujíma, lebo ju vieme najlepšie liečiť. Čiže určitého podielu pacientov vieme, že týchto nepotrebujeme ďalej vidieť, že sa musia vrátiť k tým svojim lekárom, ktorí sa budú o nich starať. Vieme prípadne navrhnúť nejaké iné postupy. No a potom, keď si myslíme, že pacient môže mať túto chorobu, tak ho pozveme na hospitalizáciu, alebo ju, lebo väčšinou sú to ženy. Takže tých pacientov pozveme na hospitalizáciu a počas hospitalizácie realizujeme tie vyšetrenia. No a ten vyšetrovací postup je pomerne zložitý. Každá tá choroba alebo každý ten pacient je iný a má svoju mozaiku jednotlivých nálezov a my naozaj na to, aby sme potvrdili tú diagnózu, musíme urobiť všetky tie vyšetrenia. Lebo keď niektoré neurobíme, tak nám to chýba a môže nás odviesť tú pozornosť niekde inde. Čiže to je, my to voláme, že to je diagnóza per exclusionem. To znamená, že musíme exkludovať, vylúčiť iné stavy a nakoniec dostaneme tú plúcnu arteriovú hypertenziu. Tak to je celkom komplikované. Je to taká detektívka. Áno. Áno. Si spomínali, že toto ochorenie majú najmä ženy. Patrí to k autoimunitným ochoreniam, lebo ako stretávame sa s tou štatistikou, že asi 80% žien sú teda pacientky s autoimunitnými ochoreniami z toho celého súboru. Niektorá časť pravdepodobne súvisí. Máme niektoré reumatologické ochorenia, ktoré majú autoimunitný podklad a tie sa niekedy spájajú s rozvojom plúcnej arteriovej hypertenzie. Ale pravdepodobne je to skôr dôsledok tej hormonálneho rozdielu medzi mužmi a ženami. Skôr sú to tie estrogény, ktoré sú pravdepodobne v tej patogénéze, v tom rozvoji tej choroby zúčastnené viac. To je stále taká neprebádaná oblasť. Je to neprebádaná oblasť. Určite za posledné roky sme sa dozvedeli oveľa viac. Napríklad máme genetické metódy aj u nás, ktoré my využívame a niekedy to vyskytuje v rodinách. Že ten genetický podklad tam je. Len problém s tou genetikou je taký, že máme pacientov, ktorí zistíme poškodené gény alebo mutované, to znamená, že majú iné varianty, ako sú tie bežné gény a tí pacienti majú vyššie riziko tejto choroby, ale nie každý pacient, čo má túto génovú variantu, musí mať tú chorobu. Ano. A naopak sú pacienti, ktorí nemajú známu nejakú mutáciu alebo variant toho génu a napriek tomu tú chorobu majú. Takže my stále pracujeme v medicíne s pravdepodobnosťami. My nevieme nikdy povedať, že má alebo nemá, ale s určitou pravdepodobnosťou má a s určitou pravdepodobnosťou nemá. Je to ako v typovaní športových výsledkov. Áno. Ale zrejme je dôležité, aby ten pacient prišiel včas, aby ste ho mohli teda liečiť. Ako tá liečba prebieha? Ako ona je odstupňovaná nejako, lebo pulsná arteriová hypertenzia je progresívne ochorenie, čiže ona sa vyvíja v čase a je nevyliečiteľné ochorenie, musíme sa takto povedať. Teda akú liečbu máme k dispozícii a možno aký proces prešla možno za 10 rokov?
Je to určite zatiaľ nevyliečiteľné ochorenie. Jedinou metódou, ktorá to dokáže vyliečiť, je transplantácia plúc v tomto prípade. Nie toho chorého srdca, lebo to srdce sa dokáže veľmi dobre regenerovať pri takomto tzv. Tlakovom preťažení. My máme pacientov, ktorí podstúpia transplantáciu plúc a to srdce, ktoré bolo rozšírené, ktoré bolo zväčšené a oslabené, sa dokáže vrátiť do toho pôvodného stavu, ako keď bolo zdravé. Je to pre mňa taký zázrak, musím povedať. A vlastne tá transplantácia plúc odstráni ten patologicko-anatomický podklad, tie poškodené cievy a nahradí to novým tkanivom od darcu. Ale bohužiaľ transplantácia, o ktorej nechcem veľmi rozprávať, lebo to je naozaj veľmi limitovaná metóda, závisí od prísunu darcov a je to taká ako naozaj zložitá metóda a je určená len pre tých ľudí, ktorí nemajú žiadnu inú chorobu. Len proste nemôžu mať nejaké ťažké postihnutie obličiek alebo žalúdka alebo niečoho iného, nejakú inú chorobu. Sú to ľudia, ktorí majú len postihnutie plúc a postihnutie srdca. O tom, že chceme tých pacientov dostať čím skôr, aby sme mohli čím skôr liečiť, to je dokázané vo vedeckých štúdiách. Čím skôr prídu, tým skôr ich dokážeme liečiť a tým viac im vieme pomôcť. My chceme, aby prichádzali takí pacienti, ktorí sú liečení bežnou liečbou a napriek tomu sa im stav nelepší. Napríklad sú to mladí ľudia, povedzme, u ktorých sa predpokladá nejaká astma alebo choroba tých priedušiek, dostávajú spreje a napriek tomu im nie je lepšie. Alebo sú to pacienti, ktorí majú nejakú chorobu srdca, ktorá nie je veľmi výrazná, dostávajú lieky na srdce a napriek tomu sa im stav nelepší. Čiže to je tá skupina, ktorí by naozaj mali vyhľadať odborníka, kardiológa, pneumológa. To sú tí, u ktorých nám niečo nesedí. A tá liečba, ako ste povedali, tá liečba je stupňovitá. Všetky tie lieky, ktoré máme k dispozícii, sú extrémne drahé. Súvisí to s tým, že tá choroba je veľmi vzácna a my v súčasnosti používame lieky, ktoré sú odskúšané u pacientov. To sa volá klinické skúšanie, klinické štúdie, lebo všetko v prírode, čo človeku dávame a čo niečo funguje, teda v tom organizme funguje aj pozitívnym spôsobom, môže mať aj na inom mieste nejaké negatívne účinky. Nič nie je len dobre. Áno, čiže vždycky nachádzame nejaké nežiadúce účinky. Aj čaje. Napríklad babičkine čaje tiež môžu mať nejaké nežiadúce účinky. Preto my nepoužívame liečbe čaje, ale používame lieky, ktoré boli odskúšané na pacientoch, dobrovoľníkoch. No. A je to preto to je extrémne drahý proces, takže tie lieky sú veľmi drahé a môžu mať aj svoje nežiadúce účinky. Áno, väčšinou, keď teda máme diagnostikovaného pacienta, tak začíname tzv. Dvojkombináciou, dávame 2 skupiny liekov, ktoré sa vo forme tabletiek. Ak nám sa stav pacienta nezlepší, tak potom pridávame ďalšie a ďalšie lieky. Pokiaľ vidíme pacienta, ktorý má naozaj vysoké riziko, že by zomrel do 1 roka, už aj keď ho diagnostikujeme, tak do liečby pridávame ďalšiu skupinu liekov, ktorá sa väčšinou dáva ale vo forme infúzie. Buď infúzie do žily, trvalej infúzie 24-hodinovej celý život, alebo do podkožia. No, to sú tie najsilnejšie lieky. No okrem toho pre niektorých pacientov je vhodný kyslík a v poslednej dobe za tých posledných 10 rokov teraz sa práve skúša jeden nový liek už v Európskej únii a v Spojených štátoch už je schválený, takže by sme boli veľmi radi, keby sa schválil aj tu pre našich pacientov. Treba povedať, že naozaj tá liečba je extrémne náročná aj finančne, ale aj psychologicky. Tí pacienti majú rôzne, povedzme aj nežiaduce reakcie z tých infúzií alebo z tej vôbec liečby. Musia si pre tie lieky chodiť k nám, musia chodiť často na kontroly, tá choroba postihuje pacientov, ale aj ich príbuzných, takže oni potrebujú naozaj veľmi dobrú tú sociálnu podporu na to, aby tých pacientov proste podporili, aby tí pacienti čo najlepšie žili. Akí sú podľa vás títo pacienti s pľúcnou arteriovou hypertenziou, ktorí chodia práve k vám do ambulancie? Tí pacienti sú bežní ľudia. To sú bežní ľudia, ktorí majú svoje rodiny, ktorí majú svoje vzdelanie, každý má svoje miesto v spoločnosti, každý chce žiť z nich a každý z nich chce žiť kvalitne. A tak ako sa hovorí, že lekár si nemá vytvárať nejaký citový vzťah k pacientom, lebo potom nemá ten odstup od nich,
Tak tu sa to veľmi nedá, pretože tí pacienti, hovorím, keď k vám prídu každé 3 mesiace alebo každého pol roka a chodia k vám roky, tak my spolu s nimi stárneme, my spolu s nimi prežívame tie ich ťažkosti, my spolu s nimi prežívame aj tie radosti, keď sa im narodí nejaké vnúča alebo niečo také, takže my máme taký dobrý vzťah s týmito pacientami a myslím si, že nadštandardný. A myslím, že oni to vedia, aj my to vieme, takže tak navzájom si to ceníme a navzájom sa jeden od druhého učíme. Lebo títo ľudia, teda musím povedať, že ja ich obdivujem, ako dokážu túto chorobu zvládať. Ano, niektorí s veselosťou, niektorí s depresiou, ale zvládajú to všetci. Ale vy ste sám v združení pacientov s pľúcnou hypertenziou a chodíte s nimi aj na rôzne akcie, čiže vy sa úplne inak poznáte aj s ich rodinnými príslušníkmi. A bola to vraj vaša iniciatíva, aby to združenie vzniklo? Tak bola to taká spoločná iniciatíva, ja by som si nerobil na to, že je zásluhy len ja. Ale musím povedať, že ja to združenie obdivujem a jeho zakladateľkou pani magisterku Makovníkovú, ktorá teda naozaj odkedy bola ťažko chorá až po dnešnú dobu, keď sa má podstatne lepšie, tak sa tomuto združeniu venuje a ja by som povedal, že taký bojovník, taký aktivista v tom, že ja nenechám veci len tak plávať a preto ja obdivujem, že toto sú ľudia, ktorí sami sú poškodení, sami sú horiaci a sami sú teda veľmi postihnutí touto chorobou, ale napriek tomu sú aktívni a snažia sa urobiť niečo pre seba, ale aj pre tých, čo prídu po nich. Že nie je to len aktivita, že sami pre seba niečo chcú, ale chcú aj pre tých ostatných, ktorí touto chorobou budú trpieť možno v budúcnosti. A možno byť aj ja, môže to byť kdokoľvek z nás. Raz jeden deň sme lekár, druhý deň sme pacient. Či už v tejto oblasti alebo v inej. Áno, a práve preto vlastne pripravujeme spolu so Združením pacientov s pľúcnou hypertenziou spoločný projekt, ktorý sa volá Dýchajme spolu, kde predstavíme príbehy pacientov, tak aby sa aj ostatní nebáli, aby z tých 200 pacientov, ktorí sú 40 v združení, aby aj tí ostatní prišli, aby sa prišli porozprávať, vymeniť si skúsenosti a nabrať možno takú nádej do ďalších dní. Pán doktor, ešte sa vrátim k tomu, čo teraz ste absolvovali. Vy ste boli v Amerike na takom pobyte. A čo ste si odtiaľ priniesli? Ako oni teda narábajú s touto diagnózou? Aké majú liečebné postupy oni? A chceme sa tam dostať aj my časom? Určite by sme sa mohli učiť od Spojených štátov. Ja som teda zástanca tej západnej systematickej medicíny. Čo sa mne tam páčilo, bolo to, že sa spoliehajú na medicínu dôkazov. Väčšinou. Medicína dôkazov, to je taký dnes populárny termín. To je presne to, čo som hovoril, že babičkine recepty možno fungujú, ale nikto nevie, či tie bylinky a lektvary a nejaké odvary nemôžu mať aj nežiadúce účinky. A v dnešnej dobe sa spoliehame na tie postupy, nemusia to byť len lieky, na tie postupy, ktoré majú za sebou tie dôkazy, že fungujú u veľkého počtu pacientov, že majú štatistickú silu. Ja som povedal, že sa spoliehame, že pracujeme s pravdepodobnosťami. To znamená, že ja mám určitú pravdepodobnosť štatistickú, že tie postupy fungujú, ale u toho jedného pacienta to nemusí fungovať. Ja nie som teda veľký futbalový fanúšik, ale hovorím to ako príklad, že vieme, že keď hrá Real Madrid s nejakým slabým mužstvom, že je vysoká pravdepodobnosť, že ten Real Madrid vyhrá. Ale neznamená to, že musí na 100% vyhrať, lebo niekedy aj prehrá. No, takže my tie postupy používame odskúšané na tisíckach pacientov, ale u toho jedného pacienta sa spolieham na tú pravdepodobnosť, že s vysokou pravdepodobnosťou funguje. Ale nemusí vždycky. Čo sa mne tam veľmi páčilo, musím povedať, že je tam veľká demokracia, čo sa týka lekárov medzi sebou. Tí lekári sa správajú veľmi profesionálne. Lekári sa správajú veľmi profesionálne k sebe, k pacientom, veľa sa s pacientami rozprávajú, ale aj tí pacienti sa správajú veľmi profesionálne, majú tú úlohu pacienta veľmi dobre zvládnutú. Snažia sa tí pacienti vzdelávať, snažia sa pýtať toho lekára, čo so mnou bude, aké je riziko a tá pravdepodobnosť dobrého výsledku všetkých terapeutických postupov. Takže toho lekára cvičia, ten lekár musí byť veľmi dobre v strehu na to, aby tomu pacientovi alebo tej pacientke vedel dobre odpovedať.
Áno, lebo keď pacient má informácie, tak sa s tým lepšie stotožní a potom aj liečba je úspešnejšia. Áno, určite ten pacient, keď pochopí svoju chorobu. A to je vlastne cieľ toho združenia. My vždycky tým pacientom chystáme nejakú prezentáciu alebo nejaké vzdelávacie akcie. Takže my chceme, aby tí pacienti pochopili tú chorobu. Nemusí ten pacient presne vedieť diferenciálnu diagnostiku, že čo to môže byť iné, alebo a tak ďalej. Musí tomu lekárovi dôverovať, samozrejme. A ten vzťah musí byť úprimný, lebo častokrát pacienti neveria nejakým krivkám, ktoré im ukážem, alebo nejakým štatistickým údajom, ale musia vidieť, že ten lekár by sám seba a svoju rodinu liečil rovnakým spôsobom, ako lieči toho pacienta. Ďakujem veľmi pekne, to bolo krásne slovo na záver. Ďakujem, že ste boli na štúdiu. Lúčim sa aj s vami, milí poslucháči a diváci. Moje meno je Tatiana Kubišová, som zakladateľka občianskeho združenia Zriedkavé choroby. Do Zriedkava na budúce.